Tak psychicky dobre, aj technicky asi. Čo, sedí? Sedí, hej, páči sa mi to. Tešíme sa. Už len uvidíme, aké výsledky. Ano, tak snáď. A niečo sú, nejaké sú. No, nechám si to pre seba. David Bartoš a Zdenka Bartošová na Mitsubishi Lancer Evo 4. Zajtra so štartovým číslom 21. Musíš pomôcť kolegovi, ťažké obiekty. ...slovenského repuára a triedy RB4. Nádherný Lancer. Držíme palce. Stojan, riešime penalizáciu. Hej. Za čo? Predčasný štart.